Pekný dobrý deň, pozeráte a niektorí počúvate náš nový podcast Na lopate. Toto je druhý diel. V štúdiu vítam moju kolegynku Marcelku Fúknovú. Ahoj. Ahoj, ahojte. A takisto vítam pána, a teraz poviem, je to právnik, súdny lekár. Ak ste počúvali, pozerali náš prvý diel, Peter Kováč. Ahoj. Ahoj. A ešte opäť spomeniem, lebo to si neodpustím, že ty si ten problémový človek, kvôli ktorému nám nestačí to ten titul Kováč a vždy musíme rozmýšľať, čo máme skrátiť, lebo ty si docent, JUDr, MUDr a dvakrát PhD. Tak. Môžete si za to sami. Prečo tie tituly pcháte do titulkov? A podľa mňa si ešte neskončila, ešte nám tam niečo pribudne do toho riadku. Akurát sme sa rozprávali, ty vlastne dokážeš všetko. A minule si dostal na sociálnej sieti takú otázku, že súdny lekár je vlastne lekár? Áno, my sa nikdy nemýlime, len trochu neskoro. Ty si nedostal že otázku, že či si súdny lekár, ty si sa dokonca do tej konverzácie aj zapojil, lebo tá pani ťa informovala, že keby si bol lekár, tak by si vedela, či si teda lekár. A ty si jej napísal, ja vlastne neviem, či som lekár. Tak, to bola trochu irónia. Ja viem, že to bola irónia, ale ty sa takto normálne s ľuďmi rozprávaš na sociálnych sieťach a mne sa to naozaj že páči, že v podstate my v úvodzovkách bežní smrteľníci sa často dostaneme k takým ľuďom, s ktorými by sme inak nemali šancu komunikovať. My sme teda novinárky, my áno, ale takí bežní ľudia, tak to v podstate, a niekedy sa to teda potom dostáva do takých oblastí, teda, kde by sa nemalo, že naozaj komunikujú ľudia, ktorí by inak nekomunikovali. Tak sociálne siete majú tú nevýhodu, že ľudia svoje bludy, ktoré by ostali rezervované na miestnu krčmu 4. cenovej skupiny, šíria do veľkého priestoru a potom to dopadne tak ako naše voľby. No inak toto vlastne, že ja neviem, či to je dobré, že máme tie siete. Ja si myslím, že ono to vlastne v niečom to je dobré. Ja zostávam v kontakte s kopec ľuďmi, s ktorými by som sa dnes ani nemala šancu ako rozprávať. Viem, ako žijú, ako sa majú. Ale zase na druhej strane presne človek, ktorý nemá žiadne vzdelanie, nemá žiadne oprávnenie vlastne o niečom rozprávať, stačí mu, že má obrovské publikum a vlastne je to na škodu svojím spôsobom, nie? Hej, a potom sa vám objavujú nejaké weby, kde sa šíria medicínske bludy a vyslovene škodia a doslova si trúfam povedať, že zabíjajú ľudí. Ale nie je to o tom, že dajme tomu tá lekárska reč alebo tie odborné témy sú tak príliš odborné, že jednoducho niektorí ľudia nevedia to pochopiť takto, tak jednoducho naletia na tú konšpiráciu, kde je to veľmi jednoducho, dajme tomu niekedy čierno-bielo vysvetlené. No, medicína nie je čierno-biela. Medicína to je dlhá cesta pokusov, výskumov, omylov, hľadania dôkazov. A keď niekto dá dôkaz úporným tvrdením, je to veľmi lákavé. Keď to dostatočne dlho opakuje, tak sa to dostane a stane sa to axiomou. Je to tak. No, my sa dnes budeme rozprávať práve o medicínskych omyloch. A ktoré ty si nám nahral, ktoré k tejto k týmto veciam v podstate niekedy nie, že vedú. Oni by mali viesť z nich von k nejakej normálnej realite a naozaj k dobrej a skutočnej liečbe. Ale ja sa s týmto stretávam teda úplne bežne. Ja, keďže robím zdravotnícky web o zdraví, tak akože moji čitatelia sú niekedy unbelievable. Ale počuje, ty si nechcela náhodou, ste sa rozprávali teraz pred chvíľočkou začať nejakým príbehom, ktorý súvisí vlastne aj s medicínskym. Barborka ho chce z nás dostať. Áno, Peter, dobre, tak, ale nechaj diváci to povieme, nech si to aj diváci a posluchači užijú. Takže ja vám to porozprávam. My sme totiž to podcast spolu o medicínskych omyloch už raz robili. Bolo to pri nie úplne príjemnej príležitosti, keď v podstate sa stalo v Ružinovskej nemocnici, že pacient teda stal sa tam laterálny omyl, ako ma Peter potom uviedol do obrazu a v podstate mu vyoperovali iné oko tomu pacientovi druhé oko, ako mali. A potom vlastne nevidel vôbec. A potom vlastne nevidel vôbec, pretože on mal myslím v tom druhom nádor a bol to naozaj veľký problém. No a my sme sa teda s Petrom stretli. A vykali ste si? Vykali sme si, bolo to veľmi oficiálne. Ja si hovorím, sem príde človek so 4 titulmi, to je úžasné, on je ochotný prísť. A ešte navyše sa stala taká diskrepancia, že ja som musela asi 3 krát zmeniť termín, lebo kolegyňa mala nejakého starostu z nejakej obce, kde boli povodne a snažila sa ho dostať mikrofónu. A Peter bol teda taký úžasný, že on sa nechal normálne 3-krát preložiť, taký bol zlatý, a povedal, že ale on príde na bicykli. Bolo pekné počasie, on skutočne na tom bicykli prišiel a máme mu kúpiť Radler. Ja som netušila, ja som si myslela, že on tuto niekde z Račianskeho Mýta pôjde hore na Kolibu a teda vyšlape si tých 500 metrov, či koľko to je a bude dobre. Ale ja som nevedela, že on prišiel, ja neviem, odkiaľ, z opačného konca Bratislavy. A že no, taký 25 kilometrov. 25 kilometrov dal. No a my sme
od nadšenia, že on sa teda nechal toľkokrát, proste naozaj zmenil ten termín, tak sme mu kúpili tie Radlery 3. Uh-huh. A on ich vypil všetky. No tak bolo teplo, tak som potreboval doplniť tekutiny. Bolo teplo. A ako tu sedel v tom cyklistickom oblečku, lebo teda akože v tom v ten podcast bol, my sme to vysielali, streamovali sme to naživo, vtedy na 24, lebo to bolo zaujímavé a kolegovia v 24 čakali, že to pôjde teda do spravodajstva, večer chceli z toho niečo strihnúť, čiže to všetci pozerali. Ja som bola v Jojke asi mesiac aj s cestou, bol to jeden môj, z mojich prvých podcastov a v podstate bavili sme sa o tých medicínskych omyloch, bola tam kopa zaujímavých vecí a prišiel dve čas. Dve otázky nás delili podľa mňa od konca. A vtedy sa Peter postavil a povedal, veľa tekutín a povedal, že on musí ísť na WC. A vybehol von zo štúdia. A vy ste išli na živo a ty si sa snažila to zachrániť. Ale ja som na moje Ja som sa nesnažila to zachrániť. Počkaj, to prečo si nezastal? Že prepačte, ale ideme na živo. Ja som nestihla, lebo proste on na tých svojich dlhých nohách urobil dva kroky a bol vonku. A teraz tým, že ja som nebola na tieto situácie zvyknutá, ja som naozaj bola na začiatku svojej úžasnej podcastovej kariéry, tak ja som proste sa rozklepala a vybehla som z toho štúdia tiež. Ono to nebolo... Išlo naživo prázdne štúdio. Išlo naživo prázdne štúdio, krásne. Uh-huh. Ono to našťastie to bolo len na sociálnych sieťach. Nešlo to, že rovno do televízie, lebo to si naozaj neviem predstaviť, tú hrôzu. A ja som bola teda vonku, Báška, naša produkčná, s vytrštenými očami a Peter nikde. Len sme počuli obrovské búchanie na tie naše plechové dvere toho štúdia. Ja vyjde sa na Báška, on len tady to prebehol, ja neviem. A Peter teda búchal na dvere, pretože nevedel to WC nájsť. Ten zvyšok povedal, že bol pripravený riešiť to inak, už ani nebudem hovoriť ako. Ale skrátka, dobre, toto prelomilo všetky lady, ktoré existovali. Potýkali sme si. A ty si to ako vnímal? Ty si sa kedy dozvedel, že ste išli vlastne naživo? A že toto všetko vidia aj naši ďalší kolegovia a možno aj nejakí diváci. No tak na tom som potom demonstroval medicínsky omyl. No. Lebo to bola informácia, ktorá chýbala. Ano. Nebolo povedané, že to ide naživo, lebo väčšinou sa tieto veci nakrúcajú dopredu. Ty si mi povedal, že my sme sa stretli v piatok. Kedy sa najčastejšie stávajú v piatok, asi o pol štvrtej po obede, kedy sa najčastejšie stávajú medicínske omily. No, tak si to povedal? Potvrdili. Ďalšia, že bol tam dodržaný princíp ementálu, švajčiarskeho syra, že v podstate, keď tá diera, ktorá je, čiže keď ten problém prenikne cez viacero vrstiev toho syra, tak je naozaj, že prúser. A bolo to o tom, že ja som ti nepovedala, že ideme naživo. Ty si nemal, ako si seba kriticky priznal, vypiť tri Radlery. Áno. A neísť na WC. A bol z toho proste problém. Áno, ale bolo by to dobre do Silvestra, keby sa to zachovalo. Nezachovalo sa to. Ale keď som sa vrátila do spravodajstva, Ivko Janda sedel, plakal od smiechu, takto si utieral slzy. Všetci sa strašne smiali. Ja som sa teda nesmiala, ja som sa z toho spametávala ešte celý víkend. Počúvate, ale ja odbočím, ale toto sa stáva bežne, to vieš, že takéto žurnalistické omily. Lebo ja, to, že niekto stalo... odíde zo štúdia v panike, to no, vlastne. Mne sa napríklad stalo, že som sa nestihla dostaviť na miesto živého vstupu, hej? A teraz, keď ma zahlasovali, to som robila prenovu, tak ma zahlasovali a tam bol prázdny rámik, že síce tvrdili, že som tam, ale ja som tam nebola, lebo sme liezli po takom požiarnom rebríku, ale ešte lepšie, a to sa nebude, dúfam, hnievať Jeňo Korda na mňa, má historku, má Jeňo Korda. Teda bol na takých jedných protestoch a tiež sa s ním pokúšali spojiť. Keď máte to uško, tak samozrejme horšie počujete. On nevedel, že už je vo vysielaní a darmo mu ten kameraman kýval, hej, on pochopil asi až po nejakej chvíli a vyzeral to vo finále tak, hej, že moderátor zahlasoval, že dramatická situácia v Bratislave a teraz Jeňo tam bol a robil si takéto nejaké cvičenie, aby lepšie rozprával a hovorí Evžene, tak jak to tam vypadá? No. A teraz tomu ten kameraman ukázal, že ide Jeňo zdesenie, hej, tak to mi to popisoval, že vraj režisér spadol zo stoličky, že ten sa veľmi smial, aj mi hovorí, že vieš, ja som si myslel, že ma vyhodia. Ale oni hovorí, že Jeňo, že super to bolo. Čiže tak pokiaľ vlastne, nenadával. Ja stále hovorím, že keď sa toto stane, aspoň tí diváci a poslucháči veria, že je to naozaj naživo. No tak...
To by sa ťažko hralo. Tak a Ilko mi ešte povedal, že nič si z toho nerobí. Ja som raz robil besedu so Zväzom protifašistických bojovníkov naživo a mne odišli zo štúdia počas toho asi traja. Ja hovorím, no tak, ale v tomto vyššom veku už majú muži problémy s prostatou. Áno, zase lekárska informácia. Lekárska vidím, informácia. Že držíme sa témy, sme v medicíne. A vráťme sa do medicíny, pretože ty si nám poslala podklady. Teda, ja som vám poslala podklady, divákom, strávila som nad tým včera trochu času, ale mňa vtedy tie medicínske omily v tom Petrovom podaní veľmi zaujímali, lebo je to aj tvoja agenda istým spôsobom. Mm-hmm. Áno, je. Je. Ty sa venuješ medicínskym omylom v podstate ako keby naozaj, že z dvoch strán, lebo ty tomu rozumieš aj ako lekár a dokážeš sa tomu venovať aj ako právnik. Je to tak? Áno, a v súdnej sieni je to, nazvem to, že istá výhoda. Že tomu ako keby rozumieš z oboch strán. Bez ohľadu na to, či som tam ako znalec, alebo či som tam ako advokát. Že jednoducho tak ľahko ťa neprevedú, keď aj chcú, hej? Že... No, je to výhoda, keď sa to týka zdravotníctva, tak tam je pomerne problém pre niekoho, kto chce mi uniknúť z otázky. Ja ho tam viem pekne vrátiť. Uh-huh. Inak, kde je naša psychológia výsluchu? Lebo on nám minule teda povedal, že si máme naštudovať učebnicu psychológia výsluchu, keď ho chceme vypočúvať a nedoniesol. Áno, ale poslal som vám obal, takže ste mohli proaktívne pristúpiť k zadaniu a knižku si zaobstarať po vlastnej osi. Ešte vysokoškolský pedagóg, vieš, to je problém, že my máme zadanie a to je katastrofa. Práve som pochopila tu. Pamätám si takýto typ odpovedi. Z vysokej školy. Ale je to pravda. Musíme byť aktivnejší. To hovorím aj ja dcere, keď ju skúšam z niečoho. Ale skúsime. Keď nám možno povieš, kde sa dá kúpiť, tak my investujeme do nášho vzťahu spoločného, podcastového a kúpime si ju. A dostaňme sa teda k tým medicínskym omylom. Ja som našla jednu takú zaujímavú kategóriu, ktoré sme sa my vlastne vtedy nevenovali, nehovorili sme o nej, a to je tzv. Lazarov fenomén. To je podľa toho, čo som sa dočítala, definované ako oneskorený návrat spontánneho obehu krvi po ukončení resuscitácie. Pomenovanie dostal podľa biblického Lazara, ktorého Ježiš Kristus skriesil po 4 dňoch po smrti. Bol opísaný prvýkrát v roku 1982 a od tých čas bolo zaznamenaných najmenej 38 prípadov. A ja ich tu teda mám, ale spomeniem len jeden, ktorý sa stal teda v Afrike, v Južnej Afrike, kde sa ten pán prepracoval až do márnice. A keď sa z nej teda dostal po tom, čo sa tam prebral, tak sa rozhodol skontaktovať sa so svojou snúbenicou. Tu však jeho domnelá smrť zasiahla natoľko, že povedala, že ona má pocit, že on je zombie a ona nechce, aby sa k nej vrátil, a tým pádom bol teda vybavený. Ako si to povedal, že vyraďovaciu pečiatku mal? Máš vo vrecku, ne? Áno, samozrejme. Som pripravený na všetky alternatívy. Koniec koncov sme tu v korporátnych čiernych farbách. Bol škrtnutý spomedzi živých. Ako sa, Peťo, toto môže stať? Tak, taký klasický omyl. V niektorých krajinách neprehľadajú zosnulých lekári, ale medicínsky laici, úradní obliadači mŕtvol, tzv. Koronéri. Hej. Keď mne niekto povie, že koronér, tak... Sa urazíš. Nie, že sa urazím, tak poviem, že ja sa môžem otočiť, keď chcete koronéra. Hej. Uh-huh. Takže pokiaľ niekto neurobí prehliadku dobre, tak sa môže stať, že u toho človeka je redukovaná akcia srdca a dýchania na také minimum, že to nezaznamená. Uh-huh. A to je taký najčastejší typ omylu. Uh-huh. To znamená, že vlastne nepočuješ fonendoskopom srdca? Alebo čo tí ľudia nemusia mať fonendoskop, proste akože nemáš puls, chytí si proste takto. Uh-huh. Centrálny obvod nemá puls na periférii, hej, je studený. Tým, že vlastne nie je prekysličený taký? Nehýbe sa mu hrudník, uh-huh, takže je tam taká možnosť, že sa pomýli. Ale zaujímavé je to, prepáč, že ja som našla v podstate takú kazuistiku lekárov z Dolného Kubína, ktorí mali pána 82-ročného, ktorý sa im takto opakovane v podstate prebral. Ako tam napísali, že umieral a preberal sa, to mi v súvislosti s tou lopatou tam napadli potom nejaké veci, že u niektorých ľudí naozaj tá smrť nie je taká jednoduchá. Ale ako je toto možné? Že v podstate do 10 minút po resuscitácii sa ten pán, a potom tam boli jeho fotky so sliepkami v záhradke a mal sa super a bol doma. Ako sa toto môže stať? Že prečo sa toto deje? Treba si uvedomiť, že medicína je rodu ženského a tam je možné všetko. Sú popísané takéto prípady aj vo vyspelých krajinách. Hej. Tie
popisy takéhoto fenoménu sa objavujú v takých vlnách zhruba raz za 10 rokov. Taká prvá veľká vlna bola okolo roku 2010, druhá vlna bola okolo roku 2020 a popisujú sa rozličné počty prípadov. V tej prvej vlne bolo popísané 20, možno 30 prípadov, v tej druhej vlne, odkazujúc na prvú vlnu, popísali prípadov trochu viac. Takže pri tej resuscitácii v nejakom momente ukončíte. Uh-huh. Len tie bunky organizmu majú rozličnú toleranciu na nedostatok kyslíka a je teda možné, že sa nejakým spôsobom spamätajú a tá akcia srdca naskočí. Nemám skúsenosť s takýmto niečím. Priznám sa, že... Tebe sa ľudia nepreberajú už. No, ja to, čo hľadám, sú isté známky smrti. Uh-huh. Ak má niekto posmrtné škvrny, mŕtvolné škvrny, tak je 100% istota, že tam je zastavený krvný obeh a je zastavený desiatky minút. Uh-huh. A to sa po akom čase objavujú tie škvrny? No, mŕtvolné škvrny sa objavujú na mieste najnižšom, lebo krv po zastavení krvného obehu klesá v smere gravitácie. Takže typicky sa nachádzajú na zadnej časti tela. Uh-huh. Pokiaľ je telo samozrejme v polohe tvárou dole, tak na prednej časti tela, alebo naopak na bočnej časti tela v závislosti od polohy. A dokonca my ich v súdnom lekárstve využívame aj na to, že vieme na základe toho, ako sú rozložené mŕtvolné škvrny, detekovať, či náhodou s telom po smrti nebolo manipulované. Uh-huh. A teda za aký čas sa objavia? No, prvé sa dajú pozorovať už povedzme po 20-30 minútach a po 2 hodinách sú veľmi dobre zreteľné, čo je spravidla aj ten interval, keď ten pacient, u ktorého je konštatovaná smrť, ostáva buď to na lôžku v izbe, alebo v nejakej špeciálnej miestnosti. Uh-huh. Keď nemá tie škvrny, tak tam teda potom je možné váhať, že? No, smrť je definovaná ako nezvratné zastavenie dýchania a krvného obehu. A keď sa ten človek preberie, tak v zmysle tejto definície nebol mŕtvy. Nebol mŕtvy a bolo to zvratné. Takže väčšina tých ľudí sa inak prebrala do 5 až 10 minút po ukončení resuscitácie. Ako si povedal? Ak je to do 5-10 minút, tak je tu aj šanca, že tam nebudú nejaké následky v zmysle neurologického poškodenia. Ešte vieš, čo ma zaujalo, že vlastne tam niekde je popísané, teda, že bol dokonca v tom mrazničkom boxe. No. Ale ja som zase čítala jednu knihu, kde vlastne sa rozprával o tom, že nejaká pani proste bola bez kyslíka pomerne dlho, ale bola v nejakej veľmi studenej vode. A vlastne keď si ju lekári zachránili, že práve vďaka tej teplote ona mala funkčný mozog stále, hej? Hypotermia sa používa aj v medicíne pri veľmi ťažkých operáciách a tá hypotermia vlastne, hypotermia teda zníženie teploty, alebo znížená teplota znamená, že tie bunky majú nižšiu spotrebu kyslíka, alebo je utlmený ich metabolizmus, čiže dlhšie tolerujú nedostatok kyslíka, neprekrvenie. Uh-huh. Aby sme to len naozaj že ilustrovali, tak tá pani sa volala Janina Kolkievič, mala 91 rokov, bola Poľka a umrela dokonca na 11 hodín, dostala sa teda do tej márnice, pohla sa vo vaku, poriadne vydesila personál a po incidente sa vrátila domov a zjedla polievku a palacinky. Hoci strávila niekoľko hodín v mrazničke, podľa vlastných slov sa cítila normálne. No, ja by som teda vysoko polemizoval s pojmom mraznička. Uh-huh. Skôr by som použil slovo chladnička. Uh-huh. Lebo... My sa tu dozvieme kompu informácií, ktoré sme nepotrebovali. Aká teplota tam musí byť? No, posmrtné zmeny prebiehajú najpomalšie pri teplotách okolo 4 stupňoch Celzia. Uh-huh. Ak by tam bola mraznička, tak pri 11 hodinách by som si veľmi trúfal povedať, že babička by umrela na podchladenie. Uh-huh. A to, že tam bola 11 hodín, neznamená, že bola 11 hodín bez akcie srdca a dýchania. Tam by som skôr povedal, že naozaj to bola pár minútová záležitosť a potom trvalo ten čas, kým sa prejavila, kým sa prebrala vlastne, tým, že personál pohrebnej služby alebo márnice si musel vymeniť spodné prádlo. A teda, no inak to si neviem predstaviť inak. To si nikto nevie predstaviť. To je tých hororov. Ale každopádne, ja som chcela len vedieť, že teda vo všetkých týchto prípadoch, o tom, to sa volá ako Lazarov syndrom, sa rozprávame fenomén. Teda o zlíhaní toho lekára, alebo teda toho personálu, ktorý zle vyhodnotil, či ten človek nezomrel. Vo všetkých tých prípadoch... Lebo lekári sa k tomu neradi priznávajú, v podstate. Vždy je to chyba toho, že... Takto, resuscituje sa
nejaký čas a po istom čase, po desiatkách minút, tam už je značná istota, že asi došlo k smrti. Hej, ale pokiaľ nevidím posmrtné škvrny, tak to nie je 100%. Inak ja už viem, odkiaľ sú všetky tie filmy o upíroch a o takýchto veciach, lebo si to predstav, že kedysi vlastne ľudí nechávali doma, keď zomreli. Jasné. A teraz si to predstav, že sa takáto situácia akože stane. Ako na jednej strane, a teraz ja si viem predstaviť, že na jednej strane by som mala byť rada, ten môj príbuzný teda žije. Na druhej strane akože určite tí ľudia a pri tom všetkom, že nepoznali toľko veľa vedeckých vecí, tak asi mali istú asi nedôveru k tomu, že odkiaľ asi prišiel. Asi boli v šoku, no? Že hej, že či ten človek im prišiel niečo vyčítať, alebo to si neviem predstaviť inak. Neviem si predstaviť, ako prišli k tomu nápadu kôl zabiť do srdca. No, lebo vtedy asi mali istotu už potom, že ten človek naozaj sa nepohne a nevstane, keď to dostatočne razantne urobili. Inak mňa v tomto vždy si spomeniem na Botovu žltú laliu. Idem spod prahu, či zdržala prísahu. Tam on v podstate ako keby pod prah si ho pochovala, aby na neho pamätala a on teda ako sa tam odtiaľ nejakým spôsobom vyhrabal. No, čiže podľa mňa toto všetko sú asi takéto, možno, že takéto omily, ktoré nie sú nikde zaznamenané. Mm-hmm. Ale dostali sa do slovesnosti. Tak možno, že toto všetko akože je za tým. Áno, keď sa bude robiť nejaká metaštúdia, tak toto by mohli zobrať do úvahy ako prvé písomné zmienky. Nie, ale to bolo len taký, ako, ale ja vám ešte chcem povedať, že ja som sa bola pozrieť teraz už druhýkrát, lebo ma to veľmi oslovilo, tá atmosféra tam. Bola som sa pozrieť v Larnake na Cypre, na druhý Lazarov hrob, lebo keď sa rozprávame o tom, že Lazarov fenomén, to je vlastne podľa neho pomenované, pretože vieme, že teda on akože vstal z mŕtvych, liečil a tak. A teda ľudia, a naozaj ten kostol, on tam vlastne pôsobil a ten kostol naozaj má takú veľmi zvláštnu atmosféru. A je tam teda tá jeho druhá hrobka, ktorá je prázdna. A čo som teraz zažila, že normálne pani si vošla, ona si lahla do tej jeho hrobky na chvíľočku, čakala tam a teda verila, že jej to nejako pomôže. Čiže keď sa rozprávame o tom, že ľudia si niekedy nevedia veci vysvetliť, tak si povedia, že toto bude fungovať. Alebo že teda, čo sme sa rozprávali o tom, že vstane a teda ľudia nevedeli, či je mŕtvy, či je živý a čo ho ovláda. Takže proste aj tá nevedomosť vedie potom k tomu, že ľudia skúšajú naozaj všetko a potom si povedia, to pomohlo, tak ja si tam pôjdem lahnúť a vyzdraviem. Hej, že... No, v podstate to je skúška na nečisto, aby vedela, do čoho ide. Ja tú vodu radšej položím. Inak mi sa páči, že fakt ľudia, ktorí pôsobia ako súdni lekári, a to fakt je moja skúsenosť, že vlastne majú v sebe toľko veľa humoru pri tej práci, ktorú robia. To je fakt, že ako, a je to dôležité asi, aby človek sa vedel na to povzniesť, aby sa to tak až osobne nedotýkalo tie príbehy tých ľudí, ktorých vlastne potom rieši. No, sú dva spôsoby, ako sa vyrovnať s takouto stresujúcou robotou. Jeden je pomerne zvláštny typ humoru, a druhý je alkohol. Áno, nejaké proste... Tak si vybral ten zvláštny spôsob. Zvláštny druh humoru. A Marcelka, poď ďalej, lebo ty si robila prípravu, tak ja som teraz stratená. To je úžasné, že ja som robila prípravu. A mám ešte jednu otázku, čo mi napadla, som si to sem napísala. Počkaj, prepáč, a už ťa potom pustím k slovu. Že ty, napríklad, keď sa rozprávame o medicínskych omyloch, a ja som to tu minule rozprávala, že sú ľudia, ktorí po tom všetkom, čo si prečítali, si kreslia, že toto je to správne koleno, toto mi odoperujte, že ty máš dôveru voči lekárom? No, takto. Ono by to mal kresliť lekár inak. Ja som bol súčasťou historicky najväčšieho ročníka na lekárskej fakulte v Bratislave, takže mám pomerne veľa spolužiakov. Potom dlhé roky som učil na lekárskej fakulte, takže viem, aká úroveň je študentov, hej. A niekedy je to celkom príjemné, že človek stretne študenta a teda... má nejaké, nazviem to, že preferované zaobchádzanie, ale sú rôzne prípady, tá Gaussová krivka nepustí, takže svojho času sme v rámci diskusie hovorili, že za istých okolností dokáže vyštudovať lekársku fakultu aj pomerne jednoduchý človek s nadpriemernou pamäťou. Mm-hmm. Čiže pamäť je tam dôležitá na tie skúšky. No tak... Musíš isté množstvo vedomostí dostať do tej hlavy. Ale to, čo chcem povedať, je, že sú rozliční lekári. Sú lekári, ktorí sú špičkoví, sú lekári, ktorí sú priemerní a sú lekári aj takí, ktorí sú na tej Gaussovej krivke veľmi vľavo.
Existuje talent na medicínu podľa teba? Keď si povedal, že sú lekári, ktorí sú vynikajúci. Je to toto ma vydesilo, počkaj, toto ma vydesilo. Teraz neviem, podľa čoho si mám vybrať lekára, ktorý ma, alebo mám si vôbec, no, akože mám sa tým zaoberať. Ty si ho nemôžeš rovnako ako pilota, proste ako ideš. Ako keď mi toto povieš, tak ma to vydesilo, hej, že ja tomu lekárovi dôverujem ako autorite a teraz ako... Vieš, toto on úplne neodčítam. No, dôverovať autoritám nie je dobrý prístup. Ale nemyslím, ale je to autority človek... treba spochybňovať. No, ale že je to človek, ako budem spochybňovať niekoho lekára, ktorý vie o tej téme asi viac ako ja. Vieš, že Teraz si ma vydesil, že teraz sú aj takíto lekári, ktorí teda... Slovenska spochybujú. No ja budem desiť ďalej. V medicíne funguje efekt uniformy. Čo si pomyslíš o človeku, ktorý má na sebe biely plášť, okolo krku má fonendoskop, pohybuje sa v nemocnici, rozpráva o zdravotníckych témach? Že je lekár, alebo teda je minimálne zdravotník a budem mu veriť, že teda by ma možno vedel vyliečiť a pomôcť. Presne tak, a pritom to môže byť kurič z kotolne, ktorý sa chce iba takto prezentovať. A ty si také niečo zažil? Až takéto niečo, že sa niekto vydával za lekára? No tak je niekoľko prípadov, keď sa jedná o neoprávnené poskytovanie zdravotnej starostlivosti a to sú prípady, keď napríklad u nás pôsobia lekári zo zahraničia, ktorí nemajú na Slovensku uznané vzdelanie, alebo naopak, keď sa za lekára vydáva niekto, kto lekárom vôbec nie je. No ale dobre, čo mám urobiť ako pacient? A teraz tá prvá informácia stále ma tak akože trochu desí. Čo mám urobiť ako pacient? Teda ja si teda toho lekára si nevyberám. Idem k tomu, ktorý má voľný termín alebo ktoré, keď idem na operáciu, mi prideli nemocnica. Mám si pýtať nejaký druhý názor, ako je to teraz populárne? Alebo čo mám robiť ako človek, ktorý je nevzdelaný v tej medicíne, no, mám nejaké základy? Aby som teda, ako keď hovoríš, neprišla k tomu, čo je na tej Gaussovej krivke tam na tom... ľavom brehu. Mieste, áno. Tak to je vecou prístupu, hej. V zásade tie štandardné veci by mal zvládnuť každý lekár, ktorý je špecializovaný v príslušnej oblasti a tie zložitejšie veci sa tak či tak referujú na nejaké vyššie pracoviská. No a potom niekedy sú všelijaké weby, kde sú recenzie na lekárov, len... Tie recenzie sú také dvojsečné. Môžu tam byť ľudia, ktorí naozaj píšu tie recenzie objektívne a potom tam môžu byť recenzie také, hej, že lekár nemal úplne ideálny deň, zle sa na pacienta pozrel a napriek tomu, že tá zdravotná starostlivosť bola štandardná a lege artis, tak pacient nadobudne pocit nespokojnosti a napíše zlú recenziu. Takže tie recenzie na lekárov, to je taký súťaž krásy. Marcelka, ty si niečo chcela, prepáč, že som ťa zase... Nie, ja som akože... Ja som sa chcela vrátiť k tomu, aby sme držali niť. Je to len v podstate o tom, že podľa mňa veľa šancí ty ako pacient v tomto zmysle nemáš. Akože môžeš si dať povedať, že nedajte sa operovať hentomu, ten operuje strašne, už kopa ľudí, proste má následky a nie je to dobré. Alebo naopak, toto je skvelý lekár, ktorý proste pomohol kope ľudí. Ale vždy je to presne, ako Peter povedal, podľa mňa, že tá miera objektivity tam je akože naozaj rôzna a musí sa človek možno naozaj asi tú dôveru prvotne mať. Zrejme. No a čo sa týka tých operácií napríklad, tak v zahraničí sa pomerne štandardne zverejňujú nejaké percenta komplikácií. Hej. A na základe toho ja napríklad viem, že keď v tejto nemocnici majú viac infekčných komplikácií ako v inej, tak to zrejme má nejakú príčinu. A keď... Je to taká, že sme otvorení, priznávame, že máme komplikácie, hej, takže to je istý stupeň úprimnosti, ktorý budí dôveru. A keď ja si priznávam, že mám komplikácie, keď mám nejaký systém, že sledujem nejaké nežiaduce udalosti pri poskytovaní zdravotnej starostlivosti, tak v rámci príslušného zdravotníckeho zariadenia viem hľadať príčiny a viem ich odstraňovať. Čo vedie k tomu, že vlastne sa zlepšujem a mám menej problémov. A u nás sa to deje? My máme takéto hlásenie? No, tak predpokladám, že súkromné zdravotnícke zariadenia si to sledujú, štátne zdravotnícke zariadenia, tie majú úplne iné problémy. No a to je ďalšia vec, čo som chcela povedať týmto, akože uzavriem teda, aby sme sa dostali k tej našej téme, že vlastne, že my sa tu rozprávame o tom, že ako by si mohli vyberať kvázi tí pacienti, ale vlastne my sme v situácii, že sme rádi, že nejaký termín dostaneme, konečne čakáme na neho dlho. Vôbec čiže... niekoho v bielom plášti uvidíme. A toto si myslím, uvidíme, že bude tiež téma nejakého nášho podcastu, lebo podľa mňa toto je veľmi zaujímavé. No, fakt, však to, len tuto včera sa objavilo, že
sa redukovali zmluvy s nejakými zariadeniami jednodňovej chirurgie, čo samozrejme bude mať za dôsledok, že žiadne takéto zariadenie nebude robiť niečo, čo nemá zaplatené, a teda si to sa rozloží ten počet pacientov do dlhšieho obdobia. Čiže zase to je tá vec, kde sa šetrí na nesprávnom mieste, dá sa povedať. Hej? No tak ja sa dlhodobo netajím tým, že ten platový automat je niečo, čo zdravotníctvu škodí. Pretože naozaj v také vysoké platy, ktoré tu sú, ktoré sa automaticky zvyšujú, vedú k tomu, že nie je možné, povedzme, odlíšiť plat špičkového lekára od podpriemerného. Je to motivačné proste. No, všade sa hovorí, že sú chovní a ťažní. Hej. A pokiaľ sú tí ťažní demotivovaní, tak pôjdu inam. Uh-huh. Napríklad do zahraničia. To by mi nenapadlo. Napríklad do zahraničia, inak akože o lekároch zahraničí, to môže byť ďalšia vec. Ja váham, že či by sme si nedali dva podcasty na tému omylov, pretože sa stále... Nie, veď ako my sme to v podstate povedali veľa z toho. Ja prečítam, že ktoré sú tie najčastejšie, lebo to ma celkom zaujalo. A potom môžeš možno ty povedať naozaj, že ako tie omily vznikajú. Lebo mňa to vtedy skutočne zaujalo, keď si to povedal tak, že operácie nesprávnej časti tela, nesprávny typ zákroku, zámena pacientov, zanechanie cudzieho predmetu v tele pacienta, zlyhanie anestézy alebo nesprávne nasadenie anestézy vedúce k nedostatku kyslíku, poškodeniu mozgu a alebo smrti, poškodenie nervov, poškodenie orgánov a infekcia. Krásny výpočet. Človek má chuť zostať doma. Tak a to nie je ešte všetko. Doplň. No tak dobre. Poďme k tej zámene strany, na ktorej sa má operovať. To by si človek myslel, že to sa nemôže stať. A to vidíme pravidelne v spravodajstve. Koľko máme rúk? Dve. Väčšinou. Dostaneme jednotku? Áno, a máme pravú a ľavú. Hej, ale teraz sedíme proti sebe. Hej. A keď ja poviem, že na ľavej strane, hej, tak je to moja ľavá strana alebo tvoja ľavá strana? Lebo keď sedíme oproti sebe, tak moja ľavá strana je tvoja pravá strana. Ale to je jednoduché povedať ľavá ruka. Lebo ja mám iba jednu ľavú ruku a jednu pravú ruku. No dobre, ale ten človek povie, že proste je úplne bežné, že si v praktickom živote pomýlime pravú a ľavú stranu. Je to pomerne častý omyl. A keď sa to stane pri nejakej operácii párového orgánu, je to problém. Je to omyl alebo chyba, ktorá sa deje pomerne často. V Spojených štátoch sú to stovky prípadov ročne. Aj v najlepších nemocniciach. Aj v najlepších nemocniciach a zhruba ako 1 na milión prípadov. Takže čisto teoreticky na Slovensku by sme mali mať zhruba 5 až 6 prípadov za rok. Inak mňa operovali krátko po tom, čo sa toto stalo. Inak aj teba. My sme mali spoločnú veľmi zriedkavú diagnózu rovnakého operatéra. To sme sa potom dozvedeli. A ten pán doktor prišiel a nakreslil mi na ten krk krížik. On si to prišiel pre tou operáciou normálne ohmatať a normálne mi tam ten krížik nakresol sám. Lenže tam môže prísť aj k tomu omylu, že oni ti už nakreslia na tú nesprávnu stranu. Nie? Veď tak asi vznikajú tie omily. No, aby sa toto nestávalo, tak existuje akože kontrolný zoznam pred operáciou. A ten kontrolný zoznam pred operáciou je, keď je štandardne zavedený, tak slúži na to, aby sa takémuto niečomu predišlo. Lebo zámena strán je chyba, ktorá sa dá veľmi ľahko odstrániť. Prvý raz máte šancu, teda pacient, proste overíte si identitu pacienta. Spýtate sa, čomu majú operovať, na ktorej strane. Prvý raz. Už je na operácii, zase sa zbehne. Na opračnom stole zbehne toto isté druhý raz. A kľudne sa ale môže stať, že... Pacient, keď vy sa to pýtate mňa? Ako... Boli situácie, že pacient si normálne označil... Áno, ja som to videla odfotené na Facebooku, no. A to je tiež prevencia stranovej zámeny, hej? Čiže sú spôsoby, akým isté typy omylov zredukovať alebo úplne odstrániť. A ako potom ale vznikajú? Povedz, že aké mechanizmy tam fungujú, lebo to podľa mňa nie je jedna chyba.
Ako sa to udeje? Čo sa stane? To je celý rad nejakých drobných pochybení, ktoré nastanú v nejakom konkrétnom slede za sebou. Musia nastať v tomto konkrétnom slede, až potom dojde k tomu, že sa zamení strana. Že sa zoberie proste zdravá oblička miesto chorej. Tak ako keď spadne lietadlo, že sa proste stane. To je presne princíp švajčiarskeho syra. Tie diery, aby ste cez ne videli, musia byť v jednej rovine. Čiže tam ten problém nastane, keď veľa, viacero ľudí urobí chybu. Nenapraví tú chybu predtým. To je napríklad to, že sa odchýli niekto od štandardného postupu, že si uľahčí svoju úlohu. A ten operatér, ten proste môže prísť k zaruškovanému pacientovi a proste vie, že má operovať obličku. A on keď príde, tak sa napríklad nespýta, že či sedí tá strana a začne operovať. A vyberie tú obličku, lebo ju zaruškovali na tej strane. A je to ďalšia vec, že ako naozaj, že tí operátori niekedy letia z jednej na druhú tú operáciu, potom utekajú tam. Mne to vlastne lekári hovorili, že operujú na rôznych miestach. Oni napríklad, že v zahraničí bežne robia, mi jeden lekár rozprával, to už si nepamätám, kto to bol, že vlastne bežne je to, že oni si nahrávajú na nejaký diktafón a tak, idú, nechajú to prepísať sestričke, že tú administratívu aspoň nejako, že im v zahraničí akože pomáhajú tie sestričky alebo nejakí administratívni pracovníci odbremení. Teraz som si prečítala akorát včera, že ministerka Dolinková presadila, že budú si môcť ambulancie zamestnať nejakého administratívneho pracovníka oprávneného nahliadať do dokumentácie, aby práve odbremenila aj takéto veci. Že ono je to aj tým stresom toho lekára asi, nie? No, tak si zoberte napríklad to, že my tu hovoríme, že je nedostatok zdravotných sestier. A je veľa typov ambulancií, ktoré vlastne zdravotnú sestru fakticky ani nepotrebujú. Hej? Tam stačí nejaká recepčná, ktorá dvíha telefóny a zaraďuje pacientov na príslušný termín. Hej. My nepotrebujeme mať, aby každý lekár mal samostatnú prax. V zahraničí je pomerne bežná tzv. Spoločná prax, že viacero lekárov má spoločnú ambulanciu, má spoločný personál, hej, a tým pádom vzniká úspora z rozsahu. Nepotrebujete jednu zdravotnú sestru na 4 ambulancie, teda 4 sestry na 4 ambulancie, stačí vám jedna. A to nehovoriac o tom, že teda majú k sebe blízko a vie pacient prejsť, keď je treba k jednému zástupiteľom podobne. Áno. A ja si myslím, že veľmi veľa tém sme neprebrali inak, a ja by som navrhovala, že poďme sa ešte potom k tomu vrátiť. Lebo ja som počula aj také, a to neviem, či je pravda, že aj znamená, že vybrali niečo iné, než mali vybrať, no jasné, ako v rámci orgánovej nejakej tejto. Tu mám napríklad pacient, ktorému vybrali pečeň miesto slaziny. A to už som akože dosť bola. To nedokážem pochopiť, pretože pečeň a slezina sú značne odlišné orgány. A ja som teda známy tým, že moja klasická finta v rámci stáži zo súdneho lekárstva je, že vyložím takto slezinu na pitevný stolík a pýtam sa študentov, že čo je na tejto obličke čudné, a dostávam odpovede proste, že tvár, farba a podobne, a to, že to je slezina, nikoho v podstate nenapadne. Hej. To je napríklad tá demonstrácia niečoho, čo sa nazýva autorita. Hej. Keď autorita povie, že je to toto, tak ľudia zamrznú a začnú ísť štandardne. Hej. To je to, čo nerešpektujte vždy autority za každú cenu. Takto sa dá ilustrovať, čo si hovoril. Hej, že hej, proste, a to je práve to, že účelom tohto cvičenia nie je proste robiť si zo študentov srandu, ale účelom je ukázať im, že kto z nich bude ten, ktorý má blbú otázku, alebo kto povie, však to je slezina. A naozaj. A koľkokrát sa ti to stane? Koľko z nich, koľko tých študentov z nich, ti toto povie? Ti toto povie, že to je slezina. Ako stáva sa to v menej ako polovici prípadov. No. A teraz som si odpalil jednu veľmi dobrú tému. Takže nie, to sa ešte vrátime k tomu. To vôbec nevadí, lebo to nie, že si odpalil dobrú tému, on si odpalil jednu dobrú fintu na študenta. Áno, chcem povedať. Toto cvičenie naozaj má... Budeš musieť vykladať niečo iné na ten stôl. No, tak orgánov je dosť. No, ja si myslím, že zvyšok by sme si mohli asi nechať na budúce. Akože ja si myslím, že keď sa budeme takýmto spôsobom rozprávať okolo, tak určite pospomíname aj na budúce kopu zaujímavých vecí. Mne sa, priatelia, veľmi páčila tá naša formulka, ktorú sme dali minule, a podľa mňa by sme ju mali dať znovu, pretože highlight nášho podcastu. Takže Barborka, začínaš. Ako sme hovorili počas covidu, ja som to hovorila vždy na konci reportáže, a ja som to myslela úprimne, teda, že my naozaj. My to myslíme tiež úprimne. A s divákmi a s posluchačmi sa lúčime teda tým, že ostaňte zdraví. A ja dodávam, a živí. Pamätáš si, čo si povedal? Ježiš, nie, zabite ma.
To on nespolupracuje. Ty si povedal, a keď nie, stretnete sa so mnou. Dobre, takže dajme to znova strihnúť. Takže ešte raz, ostaňte zdraví. Ja teda, myslím to úprimne, napriek tomu, čo oni teraz dopovedia. Ostaňte zdraví. A živí, ja to tiež myslím úprimne. A pre prípad, že to nevíde, som tu ja. Takže vidíme sa zase pri ďalšom dieli. Ďakujeme. Vidíme sa, tešíme sa. Majte sa. Majte sa.